Prvýkrát ste boli na e-bajku? Áno, prvýkrát. Čo hovoríte? No super skúsenosť, že som to nikdy nezažil, len som o tom počul. Ale dobre, akože aj pri tej najmenšej podpore vlastne v meste je úplne super. Akože. Musím povedať, že veľmi ma to prekvapilo, ako sa to ovláda. Človek má pocit, že s tým letí jak šíp. Viem si to predstaviť, že ľudia, ktorí chcú byť trošku možno na vzduchu, ale nie sú až takí úplne športovci, že je to príjemné. No. To paráda, no. Do kopca hlavne. Prvýkrát na e-bajku? Áno, A čo hovoríte? je to pecka. Vy ste prvýkrát na elektrobicykli? Áno, prvýkrát a nemyslím si, že to bolo dobré rozhodnutie, pretože sa obávam, že vymením normálny bicykel za toto. Nie som lenivý ani starý a bavilo ma. Keď človek zistí, že nemusí až toľko šlapať a od bicyklu je väčšiu vzdialenosť, si to je bajko, je to veľa lepšie. Prvýkrát na elektrobicykli? Áno, prvýkrát. A čo hovoríte? Super, veľmi sa mi páčilo do kopca, keď som išiel, hore akože tam bola cítiť tá podpora. Podľa mňa je to dobré, že môžu práve aj ľudia, ktorí nemajú tú kondičku, ísť bicyklovať s ľuďmi, ktorí tú kondičku majú. Do kopca, keď som išiel, hore akože tam bola cítiť tá podpora. Bolo to super, vyšli sme až na hrad do kopca, čo inak šlapem možno 15 minút, tak boli sme za 2 minúty hore. Hlavne som si užil ten stupeň najväčšej podpory, tá akcelerácia akože na rovinke bola neskutočná. Kebyže mám elektrobicykel, tak by som išiel na bicykli aj tam, kde by som ináč išiel autom.